uprostred sprotiví, to sú len hry, kto skúša nájsť si ty obyčajné, je zložité, je zložité. Dobré ráno, Čaca! Uprostred sprotiví, to sú len hry, kto skúša nájsť si ty obyčajné. Ako zlodej s čiernou tmou, kde končia všetky zábrany, čo sa nesmie splynie s hlou. Ahoj, Hosti. Takže je to predseda klubu Kysuckého maratónu v Čadci a predseda organizačného výboru. Maratón dôstojne a takisto ma teší, že máme rekord maratóncov po nejakých rokoch. To znamená, že sme už museli kombinovať doplnenie tých rôznych suvenírov a tak ďalej. Bežci sú pripravení, ja si myslím, veľmi dobre. Bežci sú z 5 krajín a pravdepodobne budeme dnes svedkami prekonania traťového rekordu. Je veľmi dobre pripravený Keňan Kiprotich, ktorý chce bežať po 2 hodiny 20 minút, čo nás samozrejme stojí nejaké eurka naviac za prekonanie rekordu, ale budeme radi, že sa niekto nájde a tú prémiu odovzdá. No a som rád, že máme veľa bežcov z radou minimaratónu. Takže. Tak a je odštartované. Takže máme teraz pred sebou niektorí 42 km, aj 195 metrov a niektorí polovičnú trať. No a za nimi sú nachystané naše deti, ktoré vybehnú a už pomaličky sa... Odštartoval. 3, 2, 1. Napríklad vybehajú.